Toto je skurvený škoričový čaj. Zhadzuje cukor v krvi rýchlejšie než stres tvoju náladu. Tento doriti lipový čaj, keď je ti zima asi napätý ako struna, je najteplejšie objatie dňa. Meta, ten zázračný hajzel, dá žalúdok do poriadku za pár minút. Púpavatá, preposratá bylina zmizí opuch a zápal, ako by nikdy neexistovali. Ibištek zrazí vysoký tlak rýchlejšie ako facka od života. Levandula, tichý zázrak, uspí aj mozog, ktorý už melie z posledného. Harmanček rozkope kortizol, ten skurvený hormón stresu, čo ti žerie nervy. Zázvor je ako tekuté brnenie, páli, ale lieči a stavia imunitu späť na nohy. Žihľava, plná železa, prebudí telo unavené ako po trojdňovej opici. Tymián uvoľní kašel a dýchanie, keď máš pocit, že ťa dusí sám diabol. Medovka, tá drobná svätá potvora, utíši paniku, keď všetko padá do sračiek. Zostaň zdravý, pij ich s radosťou, kým si telo nezačne pýtať pomoc krikom.